stredu 26. júna zasadal už po 16. krát na Mestskom úrade v Handlovej krízový štáb v súvislosti so zosuvom pôdy pri výstavbe obchodného centra na Okružnej ulici. Podľa slov investora svah je stabilný. Momentálne sa ešte dokončujú nejaké povrchové úpravy na tom svahu, kde sa budú v krátkej dobe vysadzať nejaké popínavé rastliny a nejaké stromy, aby sme ten svah vedeli dostatočne zastabilizovať aj koreňovým systémom. Pribudnúť by mali aj ďalšie inklinometrické vrty. Svah, ktorý bol v minulosti zbortnený, sa meralo na dvoch inklinometrických vrtoch a v krátkej dobe pribudnú ďalšie dva inklinometrické vrty, takže svah bude zaznamenaný na štyroch miestach. Pohyb územia nezaznamenávajú ani železnice Slovenskej republiky v okolí železničnej trate nad stavbou obchodného centra. Investor monitoruje celý svah a momentálne celý svah je stabilizovaný bez akéhokoľvek pohybu. Práce na výstavbe obchodného centra sú aktuálne v plnom prúde. Momentálne vlastne zaznela otázka aj ohľadne dokončenia kruhového objazdu priamo pred obchodným budúcim obchodným centrom a súvisiacich vlastne či chodníkov, či ciest. Takže tieto v mesiaci júl by malo byť teda väčšina týchto prác zrealizovaná, tak aby to bolo maximálne funkčné pre obyvateľov Handlovej. Na zasadnutí krízového štábu diskutovali aj o estetike betónového múru a okolia budúceho obchodného centra. Rozprávali sme sa o tom, aj akým spôsobom bude skrášlená stena, kde sa teda uvažuje o popínavých rastlinách. Takisto sme sa rozprávali aj o vybudovaní úplne jednoduchej zastávky pre MHD, ktoré by takisto sa mali niesť v takomto zmysle zelenej steny a takisto aj o vnútornom ostrovčeku na kruhovom objazde a tam sa teda ešte zvažuje a nepadlo definitívne rozhodnutie, či to bude na spôsob kruhových objazdov, ktoré máme v meste, alebo to bude trošku v takej redukovanej forme vlastne zatravnené, po prípade vysiato lučnými rastlinami. Otvorená zostáva otázka opravy mestských komunikácií, ktoré boli poškodené nákladnými autami počas vývozu hliny zo stavby. Až po ukončení veškerých tých takých tých ťažkých prác by malo dôjsť aj k oprave tých komunikácií, ktoré boli istým spôsobom znehodnotené počas výstavby. Termínovo ešte je veľmi ťažké niečo deklarovať vzhľadom na to, že ešte nemáme ani konkrétny termín, kedy by obchodné centrum mohlo byť otvorené. Podľa slov investora sa snažia s prácami ponáhľať tak, aby teda pred Vianocami sme sa prípadne potešili otvorením nákupného centra, ale nie je to úplne definitívny termín, takže ešte poprosím, aby sme ho brali s rezervou.